Dáme to po novom, že za tými dvomi zelenými mašinkami so 46-kou Štefan Sabol a so 111-kou Branislav Farkáš. Očakávame štartové číslo 46, Štefan Sabol a so 111-kou Branislav Farkáš. Poprosím na štart. Ešte sa hľadá štartové číslo 111. Štartové číslo 111. Braňo Farkáš, poprosím na štart. 111 štartové číslo. Není tu, nepríde? Takže Stanko Poživenec so 42 je tu a vedľa neho sa postaví s 20 Jakub Marada. A tieto rozjazdy nám uzatvárajú s 22-kou Tomáš Marada a s 85-kou sa nachystá vedľa neho Miroslav Havala. Ak si myslíte, že počujete turbo, počujete správne, pretože na ľavej trati je odkúpená Hayabusa a najrýchlejší Slovák, čo sa týka šprintov motocyklov. Stanko Poživenec vedľa neho so svojím špeciálom Jakub Marada. Zobralo dvojku a excelentne, excelentne. Preváha síly je predsa len tam, kde je. Turbo je turbo, ale konečne prevodovka funguje ako má. Takže víťazov jednotlivých rozjazd potom poprosím, aby ich vnímali ďalej, pretože za chvíľočku vás volám opäť a zas. Počkáme si na ďalšie rozjazdy.